Dnes tu máme hru Abdul po slovensky. Pekelná väža. Je to hra, v ktorej sa musíte dostať až na samý vrchol bez toho, aby ste zemreli. A je to asi najviac rage quitovaná hra, akú poznám na Robloxe. Nehral som ju viac ako 15 rokov, ale tak ja som starý dobrý veterán. Ja neviem, čo vytočiť. Poďme na to Abdul. A ja hovorím, mňa nič neprekvapí. Ja som skúsený Roblox hráč. Easy toto pohoda, pohodička, chill, klídek. Počkaj. To už je trošku ťažšie, ale pre mňa úplne zvládnutelné. Ma nemá čo prekvapiť. Ja si dávam pozor. A teraz tuto takto jumpnem. Takto, nie? Tak. Tak to si robí zo mňa No dobre, stane sa, že aj majster tesár sa raz utne, však stávajú sa aj horšie veci v živote, ale toto ma fakt nenaštalo, takže dávam escape, dávam L-ko a dávam live. Ja sa nebudem s týmto rozčulovať. No dobre, trošku som precenil svoje schopnosti, nie je to až také ťažké, len treba mať pevné nervy, ktoré ja moc nemám. Ale tak treba uznať, že to nie je žiaden cash grab, len je to strašne návykové, takže vám to neodporúčam hrať, nehrajte to prosím vás a choďte si radšej zahrať, ja neviem, LOL alebo Fortnite.